Je tu štvrtý diel série Edu 5 je tým. Dnes sa budeme venovať zvukovej karte a rozšírime svoje vedomosti o karte dopisovanie výber. Prejdem teda na Edu 5. Ako vidíte, žiadne správy. Používam tlačítko vybavené. Ak žiaci hľadajú úlohy, jedine cez tento modul. Jedine. Je to tam prehľadne ako v kalendári. Idem do triednej knihy a idem vytvárať opäť reálnu vec, ktorú aj využijem pre nemčinu 9. Mám už plán pripravený, dokonca som si urobil aj jednu otázku, takže kliknem na aktovku. To ma presunie presne na tú tému a idem vytvoriť takéto niečo. Text bude rovnaký, bude tam nejaký obrázok, žiak si vypočuje zvukovú ukážku a má doplniť určitý člen v správnom tvare. Takže plusko, dopisovanie výber. Takže dáme text, napíš člen, dáme určitý člen, napíš určitý člen. V správnom tvare. Môžem dať napíš chýbajúci, pretože v tej zvukovej ukážke bude chýbať. Napíš chýbajúci určitý člen v správnom tvare. Dvojbodka. V minulom dieli sme písali priamo hranaté zatvorky a tam sme dali odpoveď. Ukážeme si druhú možnosť. Klikneme na túto značku. Vložiť odpoveď do textu. A tu máme dve možnosti. Doplňanie, to je tá klasika, že doplňame odpoveď. Tu máme aj alternatívy. Napríklad, keby som dal túto možnosť, že správne bude dem, ale že uznám, aj keď dá dem s veľkým písmenom, ja som si istý, že či to neuznáva automaticky, je tam nejaká hranica počtu písmen, kde ignorujem malé veľké, ale keď boli nejaké alternatívy, tak môžem tuto dať tie alternatívy. Dám aj to veľké dem, možno zbytočne, aby ste videli, že ako to bude vyzerať. Takže keď máte alternatívne odpovede, čiže viacej správnych odpovedí, tak tie oddelujete bodkou čiarkou. Zmažeme to, pretože vám chcem ukázať tú druhú možnosť, takže opäť na túto značku a dáme výber odpovede. Žiak bude mať na výber z možností, ale iba jedna bude správna. Podávam tam všetky možné členy, čo ma napadnú. Ja som to už skúšal, ale mal som chybu nastavenia kamery, tak preto mi tam tie možnosti ukazuje. Vy by ste to museli písať. Sami vidíte, že tu už nemám nič vložiť. A teraz tam máme lomitko, keby sme to chceli písať ručne. Iba jedna je správna, vždy musí byť tá prvá správna. Potom systém tie možnosti poprehazuje. Plusko žlté, oranžové, biele plusko v oranžovom pozadí a ideme prílohy, zvuky, súbory. Pridať súbor, môžete aj presunúť myšou, ja mám pripravený zvukový súbor otec. No a pridám tu aj obrázok, chcem, aby to vedla na toto plusko. Tu mi pridá ďalší stĺpec, ďalší obsah. Obrázok je tu. Pridáte obrázok, zvolím z mojho počítača. Môžem upraviť výšku na najmenší. Hotovo. Mám to priradené do príprav, štandardy nemám, takže to nemôžem prípadne zdieľať. EduPage nás pripravujú aj zdieľanie medzi školami. Pôvodne to chceli, potom to zrušili a teraz sa k tomu opäť vracajú. Takže dáme hotovo a ideme si to pozrieť. Klikneme na túto šipku. Tu máme tie možnosti na výber. Vidíte,
že poradie tých možností sa poprehádzovalo, ale tá prvá, čo bolo dem, bude vždy správna. Vypočujeme si najskôr ukážku. Ich schenke Vater eine Krawatte. A teraz môžeme vybrať tú správnu odpoveď. Keď dáme ďalej, tak vidíme zelené, že je to dobré. Tu máme tiež. Ima schickt Opa einen Brief. A dáme teraz nesprávnu. Chýba tam tiež datív. Dem. V mužskom a strednom rode je to medveď. Na konci M. A tu máme tú správnu odpoveď. Týmto končím túto lekciu, kde sme sa venovali zvukovej karte v EduPage.